Hoci v skutočnosti herečka Helena Krajčíová plánuje tento rok svadbu, buchnutá je do iného muža. Doplačuje je vždy, keď jej ho chcú zobrať. My vieme, o koho ide. Helena ako profesionálna futbalistka, Tomas ako jej tréner a zároveň aj milenec. Ako sa im spolu hrá? Strašne dobre. To asi hovorí za všetko. A to aj napriek tomu, že Tomas Kamenár je vo svojej podstate neherec. Ja nechcem deti. Ale prečo si mi to nikdy doteraz nepovedal? Na začiatku veľká láska, potom rozchod a vtedy sa ich cesty rozídu aj na pláci pri nakrúcaní, čo Helenu dosť vytáča. Dokonca mi je ľúto, lebo akože v nejakom momente sa naše cesty rozídu v budúcnosti. Ale teda však bude v seriáli, ale tie linky sa samozrejme rôzne vyvíjajú, takže bude zase viacej hrať s inými a tak. No už ale ak sledujete seriál Nový život, viete, že ich cesty sa opäť stretnú. Ja si neberiem tvoje meno, keď nechceš. Ja zostanem šnicel. Ale vedia, som len rozmýšľal nad tým našim synom, Lucia. Helena nielen otehotnie, ale si seriálového Evalda Šnicla aj zoberie za manžela. No. A teraz sa poboskajte. Only yesterday we were on the run. Vzťah Heleny a Tomasa je natoľko príjemný, že Helena by najradšej zmenila scenár, len aby boli stále spolu ako seriáloví partneri. Ježiš, neberte mi toho Tomasa, že mne s ním tak dobre sa nám hrá. Je strašne to milý človek. Proste je to pre mňa a je to osviežujúce zase hrať s niekým novým. Zrejme to však nebude na dlho. Svadba sa totiž skončila takto. Erika Barkolová, Televízia JOJ.